Dámy a páni, vás vítam na mojom kanále u hry Farming Dynasty. O, toto sme nepokosili. To sa ako mohlo stať? No, počkaj, ako som to... Tak, minulé som spravil také video, že vlastne ako upravujeme túto našu farmu, len som to troška s rýchlosťou prepískol, že ako ten 5-násobný speed ako nebol moc pohľadný, dobrý. Takže dneska len tak prebehnem, že no to ešte, oh, toto som ešte mi pokosil. Takže a ihrisko. Ihrisko je... Počkaj, čo si tam bolo? Repair. A prečo mi potom píše, že asi že celkovo akože farmu máme opravenú, ale nemáme opravené to na detské ihrisko a to by sme mali opraviť. Sice zatiaľ nemáme manželku, ale čo keď náhodou prídu nejaké deti na návštevu. Od našej sestry. Máme sestru. Kto vie? Hoho. Toto je dobrý, toto je dobrý. Vlastne to celé opravil. A to na plot nechce opravať. Plot je vlastne opravený. No a kosečkovac teraz neviem to natrápiť. No. Tak vrajím. Farmu máme opravenú. A my by sme... Počkaj, kde ja kúpujem sliepky? V obchode? To na... Áno, to som vám ešte v tejto sérii ukázal, že... Ty čo pozeráte len túto sériu, nepozeráte tú predošlú sériu. Tu na hneď vedľa máme zaujímavý obchodík. O, oh, čunici, divočáci. Nazdar. No takže tu nás sa zastavíme u... Hello, I'm John. Nazdar, I'm the tradesman here. Best prices, you know. No tož... Oh, I see. What's your trade? A bit of everything. Nails, soap. Some food, you know. I will also buy fresh food from you if you can spare. Nothing big, but I could use some fish, apples, mushrooms perhaps, you know. Well, that's really good to know. I'll see you around. All right. Not going anywhere, you know. No, takže tu nás Johno. Good to see. Johno, môžeme obchodovať. Care to trade. Ukáž, čo máš. Kde môžeme kúpiť vozidla, seed of farm, materiál, sell, nejak chcem kúpovať. Care to trade? Sure, what do you need? Je to, čo je toto? Dron? Tak vážne, bude... Racing dron. Shovel, aha, lopata, hrable. Oh, špekáček. No to nabudeme, keď budeme nejakú... Toto potrebujem, 275 eur. Buy. Aj motorovú pilu. Buy. Dobre. Takže to máme. Toto zatiaľ nikomu sa nedvoríme. Naprosto si spravíme si tú farmu. Dobre, to sme už kúpili, čiže zostalo nám 1300 eur. OK, to je v pohode. Fajn. Na mape sa niečo udialo. Tu sme my. To je nejaký local sport event, days to event 6. Drone timed race, aha, tak preto mi to tam ukazuje, že dron. Čiže nejaké závody dronov, no to zatiaľ necháme tak, ale tu nám máme, že môžeme získať reward pluch a 500 sociálnych bodov. Ostatné tu na čo sú, tak to sú len, že, čo, som, že máme ísť do kostola, tu na, že harvester. A tu na ne píše, že reward, že dostaneme. Čiže ja by som asi išiel naprv sem. Tak. Naprv harvester, lebo máme svoje polia. On you are 0,79 hektára. Poorané, skultivované, svrtené, aj tam kanola. Ready to harvest. A to je tiež ready to harvest. Takže... ja by som tam išiel peši. 400 metrov. To čo je? Dunčo. Môžem ho nejak. No poď. Pesek. Môžem ho nejak. Zatulený pesek. Môžem ho zobrať za sebou? No poď. Poď Dunča. Jasne, on tam mal klobásu. Ja mu tam klobásu. Good to see you. Can I help you?
Care to trade? Sure. What do you need? To już leave it tu. Tak. Dam. Free to hand. Dwakrát kliknem, tak asi zjem. Zjel som obidve. Ja som... Good to see you. Can I help you? Hej, chcem ešte jednu klobasu. Care to trade? Sure. What do you need? Dobre. No. Aha. Jasné, až keď mám klobasu. No poď. Poď. Rexik. Ksula, Rex. Poď. No poď za nami. Aha, máme pejska. By nám stražil našu farmu. Pozor, neskoč pod auto. Tak. Super. Takže už máme pejska. Kde ma budú? Ja si to nazoberiem. Motorovú pilu. Tieto kričky tu na... No a tu na... Kde je Rex? Rexy? Kde je? Videl niekto? No budova by mala byť opravená. Počkaj, to za nami bežal a potom... Se stratil. Kde sa stratil? To sú tí divočáci. Rexík. Necháme to na zadnú braničku otvorenú. Co zreparované? Či zreparované? Opravené. To je zopravené. Dobre, takže ideme za tým kombajnom a po ceste sa tam zastavím tu na. Tu máme taký akože molo a vidíte, tam sú ryby. Takže ja zoberiem rybárskú lícu. A tu na. Teraz si nepamätám, že ako sa mám plavák správať. Aha, to už si pamätám. Mám? Mám. Ah, máme rybku. Akú rybku? Fish. To sú ďalšie. Hneď ako som hodil, to nič zabrala. Že vlastne musím sa držať medzi tými dvoma strednými čiarkami. Tak a dotrieť si všetko najlepšie. Idú sem, kam idú, tu nejdú. Išlo k tomu, á, toto má je fajn. Takže na večer máme ryby, aj keď som ryby neznášam. Dobre, takže máme rybičky. Ako sa tu mám?
Tak. A idziemy k tomu kombajnu. Gdzie ty? Tam. Czekaj, że to nie dokaże nie, jak rychle się biegać. Ja sam zadać, że kiedy zawraci, czy tam będzie ten Rexik. Taki chudy oczy, który widzę, ale taki zniczony. Gdyby tam miał misku, żeby sam mu dał k tej budzie nejakú misku, do misky tu klobasu, żeby ho to tak navnadil, že nech tam príde. To je 100 metrov. New quest, ale talk to Janet. Old Harvard. Talk to... No však to je to, čo tam teraz idem. Nie? Talk to Janet, jasne. Ale kde je Janet? Je vlastne, to nám ukazuje ten... Tak, a teraz musím nájsť tu niekde Janet. Hello, Janet? Where? Je to Janet? Hello, mister. I'm Janet. Have we met? I'm your neighbor. I live just across that lake. Moved in not long ago. Hey, we just moved in too. Bought this farm and greenhouses to start a tomato business. But it is such a mess, I feel cheated. The greenhouses are a ruin. I guess I can help you restore these. Can you now? That would be so great. But I don't have much money to pay you. What about that harvester over there? I think it's worth the effort. I can take it for an exchange. This sounds great. We have no use for it anyway. We wish to plant tomatoes, don't own any fields. In this case, I'm on it. I will fix your greenhouses in exchange for that harvester. What about the barn over there? Can you fix it too? I'll add the header to sweeten the deal. Okay. Súhlasíme. A lot of work, but it's worth it. Takže pustím sa. Tak chce od nás, aby sme opravili skleníky, lebo pestuje paradajky, rajčata. A zároveň, že ten harvester, za ktorý že nemá moc peňazí, ten harvester je dosť, takže vlastne ešte chce, aby sme aj túto stodolu jej opravili. Tak sa pustím do toho. No ja to nebudem zrychľovať, ja to normálne prestrihnem, že ešte taká vec, že pravým tlačítkom, keď takto kliknem, tak mi vysvietí na červeno to, čo treba opravovať. Takže idem sa do toho pustiť. Naprosto musím zobrať. No, takže stodola je opravená. A to ešte si musím zbaliť za sebou. Hádam, je to tu nechám. Ečko, no. Dobre, mám zbalené. A teraz si zoberiem brúsek a ideme opravať tieto skleníky, na ktorých pozerám, že je celkom dosť roboty. Fú, celý je červený. Tam si dám tiež rebrík. Aby som sa vyštveril na strechu. Musím nájsť miesto, kde by som mohol rozložiť ten schodíky. A to bude tu na. Tak. Začneme od strechy. Počkať, ja chcem ísť ešte vyššie. No to je blbý. Ja nemôžem ísť vyššie. No, takže toto zase strihnem, že ako brúsime a brúsime všetky komponenty. Vlastne teraz pozriem, že z tohto skleníku má len polovičku, že táto vyzerá ako v poriadku, ale len táto. Takže, za chvíľočku zase. No, takže z pôvode sme opravili skleník a teraz tieto stoly opraviť, na ktorých sa vlastne pestujú tie rastliny. Ops. A už dočne na strechu, tak si takto pomôžeme, vyskočím na stôl. Takže strechu takisto. No, takže tento skleník už je hotový komplet. A ešte tento tretí, či tretí budov, druhý skleník. Takže to tiež, tak za pár toho treba obrusiť.
Že by toto posunul, kýmko tomu vadilo. Nie. A tu je ešte jedna. Hurá. To sme fixli. Yippee, tak je máme to hotové. Janet, the job's all done. That's fantastic. The harvester and header are all yours. I can also sell you the seedlings cheaper, if you wish. OK. Takže ideme si pre našu odmenu. Pre harvester. Tak, zodvihneme. A teraz si musím spomenúť, že nemám map. Nie. Toto je... Načo si dá sa takto preklikať medzi technikami? Ale pokiaľ... Kliknite. Takto nie. Čiže... Takto. Rovno po ceste a... celkom rýchly. Tak, zapneme tempomat. Light? Áno, light. Let be the light. No a naša farma je... Že by toto bola naša farma. Tuším, že ideme správnym smerom. Vyzerá to tak. Počkaj, toto som ja. A to nie je nejaká farma. OK, takže... Presne opačne. Jasne. Dokonca to až tak nepotiahnem. Dobre, takže zasa za chvíľočku sa uvidíme na našej farme, alebo... No, čiže teraz máme kombajn a vravil som, že tie naše dve polia zožedneme. Ale má to háčik. Máme síce traktor, máme balíkovač, ale nemáme vlečku. A na vlečku som ešte nevidel misiu. Čiže, ale my to môžeme obobrať tým, že vlastne ja pokosím, koľko sa dá. A normálne v kombajne to odvezím na silo a do sila to vyložím. Nebudeme to môcť predať na tom onom do mlynu zatiaľ, pokiaľ nemám vlečku. Ale to tuším, zajtra by sme mohli dostať nejaký ten quest na vlečku. Trafí sa tam? Á, si šikovný. A teraz, ktoré sú naše polia? O, tak to sme ešte pri cudzom. Čiže až toto sú naše polia, čiže to sú tie polia za... našou... No to nemôžem strihnúť by... Nie, radšej normálne po ceste pôjdem. Čiže asi ja tie polia... Možno začnem. Že teraz keď príjme domov, tak sa uložím do postele, že aby som sa vyspal, ak bolo pekné biele ráno. A začal by som napríklad... kosiť. Koľko je hodiny? Pol dvanástej, no... Uvidíme, ako budem stíhať. Ako nám mi to pôjde. Takže už sa blížime k našej farme a môžem to zobrať tajto, ale vlastne za farmou, to sú tie dve polia, čo sú tam tu na vzadu, tak to sú tie naše dve polia, ktoré potrebujeme spracovať. Takto. Jo. Tu je vlastne župa. A ja som chcel tie zvieratka kúpiť, že jo? Takže head up down, tak zapneme ho Z-kom. A
tak pomaličky to zoberieme po obvode. Ja len mám 2 plodiny. A ja si teraz nepamätám, že či do toho sila môžeme dávať 2 plodiny. Ale tuším len jednu, to je logické, že do jedného sila napchate len jednu plodinu. Ale tam, ako máme garáž, ako tam máme obstavenú tú balíkovačku, tak tam tak tam by mala byť sypka a tam by sme mohli odkladať tiež. Aha, pozor, chybujeme sa mu zrýchlo, čiže najideálnejšie je behať na ten tempomate. Ja nás drží 12 km za hodinu. Seriously hungry. No ja teraz asi takto len raz obehnem dookola. Kde mi okazí, že či som plný? A že môžem kombinovať? No. Zetka. Ups. Zhit. A... R? Skazit ko hit. Distance pipe. No. Takže tak to nie. Tabulator, farm statistic. A v... greenhouse. Plant. Čo nie to bol seeds. Wheat. Ferricing. Čiže wheat máme 740 kilo animals go food silo wheat zrno 0 a čo my teraz zbierame? Fields owner wheat a canola, čiže wheat by sme mali. Tak, aha, vlastne takto ja naopäť to vidím. Toto je... Fill area, plovet, kut je sove... Wheat. 83. A tu na je canoa. Takže ten wheat by sme mali... vysypať. Nie tu na, ale... Ups. Takto. Rozprestrieme rúru. F. Moment. Ja si nepamätám, že či tu nás sa to... Nie prázdne to. Oni sa vidí, že... Start, stop si. No je to nás tým. Vyzerá, že je to, čiže... Dúfam, že to tam padá. Mali sme 740. Contract farm statistic. Ferricing stock. Wheat. Ah, green. 1200 kg. Čiže tu sme...
si vysypal sem. Crane storage, crane silo. Aha. No a teraz... Trubka F-ko. Takže takto vysypeme vlastne tu na ten wheat. A teraz skúsim tak troška pobrať tej kanoly. A kanolu by sme si to potom vysypali do tohto. Takže takto isto zasa Z-ko. A move dole herkom. Zapneme tempomat a ideme. To je nejaký... Nikde žiaden ukazovateľ, že nakoľko sme naplnení. Aha, vlastne pozor, máme plný harvester. Takže ideme ho vyprázdniť. Takže ja tam to, ako som sekal, tak to vlastne tá pšenica padala na zem. Dobre. Čiže on toho moc ani neodvezie v sebe. No a to nás zasa F-kom rozťahneme rúru nad túto mriežku. A tu nás pustíme vykladku. Tak a vykladám to rovno na tú mriežku. Dobre. A teraz sa pozrieme statistiky. Takže v síle máme tiež 1200. Čiže 1200 je plný kombajn. Tak to je veselé. No a tým som sa aj ja s vami rozlúčil, ja za kamerou toto nás vklidím a keď sa vyspím, tak možno budeme mať nejakú novú misiu so zberom napríklad. Tuším, nikto chcel, že aby sme niečo doviezli do... Uvidíme. Ja takto vybehnem k sebe domu. Prečo idem tak pomaličky? Zabol som sa pozrieť, či naprišiel Dunčo. Keď máme tu Budu. Buda je... To je Buda. Neprišiel. Zažral kluba, so išiel. Tahet. Čiže ja si musím ho ešte viackrát stretnúť. A musím mať byť troška trpezlivejšie a čakať. Až by som ukázal našu Budu. No tak ešte predtým spaním ja ryby tie... statistiky. Nie, ja som chcel mapu. Mapa. Aha, tu nám máme. Pluch a to je obchod, to je Manures Spreader by on of Spreader, to je tuším sejačka, takto omery a krestugy. Takže máme pluh, máme sejačku, tu na len koncert sociál, to je nič, a tu na ferlizer, to je vlastne cisterna na hnojenie. Ale ja chcem vlečku! Takže uvidíme, keď sa vyspíme. No ale to vidíte až na budúce. Takže tu nás sa dá, ja s vami rozlúčim, majte krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľanie. Ahojte!